Tetánia nie je choroba. Je to klinickým prejavom zvýšenej nervosvalovej draždivosti, ktorá môže vzniknúť z rôznych príčin. Najčastejšie spúšťacím faktorom je nejaký psychický stres. Treba spomenúť, že nie je jednorázový, ale najčastejšie to nejaký dlhodobý chronický stres alebo nejaký vážny akútny jednorázový stres. V rámci tej tetány spúšťacím faktorom môžu byť iné príčiny, napríklad odchýlky v laboratórnych parametroch. Preto vlastne tí ľudia, ktorí prichádzajú, potom vyšetrení vlastne treba doplniť vždy biochemické vyšetrenie, teda odber krvi, lebo príčinou môže byť znížená hladina magnézia, znížená hladina teda vápnika, ktoré teda môžu spôsobiť tieto nepríjemné subjektívne pocity. Pri tetanickom syndróme, eventuálne teda pri tom záchvate, teda pacienti popisujú rôzne teda príznaky. Pri tej latentnej tetány sú teda typické tzv. Nešpecifické príznaky. To znamená nešpecifické, že tie príznaky niekedy naozaj môžu prislúchať nejakému vážnemu ochoreniu. Čiže pacient subjektívne vníma trpnutie končatín, eventuálne len prstov, trpnutie okolo pier, tvárovej oblasti, stuhnutie tých svalov, niekedy sú to bolestivé krče až teda záškovy v tých svaloch. Kým pri tom tetanickom záchvate, ako som spomínala teda pri tej manifestnej tetánii, sa typicky pozoruje tzv. Pôrodnická ruka, čiže vlastne je tam extrétne zohnutie v tých prstoch, čo je veľmi teda bolestivé. Niekedy to súčasne teda býva prítomné na tých dolných končatinách, čo sa teda označuje ako teda pedálny spazmus, tak výrazná extenzia, teda zohnutie tých prstov na tých nohách. Najčastejšie vyhľadajú lekárskú pomoc ľudia v produktívnom veku, čiže od 20 do 40 rokov. Voľakedy v tých dávnejších článkoch sa teda uvádzalo, že častejšie sa to vyskytuje u žien. Z vlastných skúseností viem povedať, že za posledný rok pribúda aj počet mužských pacientov. Asi preto mladí ľudia, lebo mladí ľudia majú pomerne vysoké nároky, či už na duševný život, alebo na fyzickú kondíciu tela. By som povedala, že dnešná mladá generácia žije pod veľkým tlakom, kladú si nereálne ciele, nerozoznávajú vlastné obmedzenia. Počet tých ľudí teda pribúda za posledný rok, si myslím, že viac menej súvisí to aj s tou pandemickou situáciou. Každý človek inak spracuje izoláciu, karanténu, každý má strach z tej infekcie. Samozrejme, že za posledný rok sme prešli rôznymi zmenami. Napríklad nemôžeme sa voľne hýbať v prostredí, deti sa nemôžu stretávať s rovesníkmi. Veľa ľudí teda ostalo doma na home office. Asi myslím, že ten psychický stav pomerne spustilo to, že skoro každý druhý, tretí človek, ktorý prichádza ku nám, má vlastne ten tetanický syndróm. Ľudia, ktorí prichádzajú, tak existuje skupina ľudí, ktorí sú nasmerovaní na neurologickú ambulanciu. To sú tí ľudia, ktorí prvýkrát prežijú, by som povedala, tzv. Tetanický záchvat, ktorý sa teda prejavuje s intenzívnym búšením srdca. A tí ľudia teda vyhľadajú teda odbornú lekárskú pomoc na urgentnom príjme. A potom na urgentnom príjme tí ľudia sú vyšetrení a im doporučujú potom cestou teda ambulancie, neurologické vyšetrenie. Potom sú takí ľudia, ktorí teda opakovane prežívajú nejaké miernejšie, nešpecifické teda príznaky tej tetánie, ako teda pri tej latentnej forme, že ako trpnutie prstov, pier, mierne závraty. No a keďže existuje ten internet, tak tí mladí ľudia si vygooglia, že s čím to môže súvisieť. Takže väčšina pacientov, ktorí prichádza ku mne, už prichádza s určitou diagnózou, že si myslia, že majú nejaké vážne neurologické ochorenie, trebárs sklerózis multiplex. Skôr dávam otázky, že ako to vnímate príznaky, kedy sú prítomné tie príznaky, či v kľude, či nejaké pri fyzickej aktivite. Dôležité je, že či vníma tieto symptómy v nočných hodinách, keď spí, alebo tak dokážem odlíšiť, že či sa jedná len o syndróm tetanický alebo o nejakú chorobu. Po tej dôkladnej anamnéze nasleduje neurologické objektívne vyšetrenie. Tým, že tetánia nie je choroba, tak ten objektívny nález je normálny. Jedine, čo nájdem u toho pacienta, teda u pacienta, ktorý má sklon na tetániu,
je tzv. Chvostekov príznak, ktorý teda je prítomný len u pacientov s tetániou, kedy s reflexným kladívkom klepnem pred uchom a nastane pohyb buď hornej pery, ústneho kútika, eventuálne nosného krídla. Potom ďalším typickým príznakom býva živé šlachovo-kosticové reflexy u týchto pacientov, eventuálne truseov príznak. To znamená, že keď nasadíme manžetu tonometra na rameno, hodnota je nafúkaná nad hodnotu systolického tlaku, čiže približne na 200 mm na ortoťový stĺpec. A po troch minútach sa objaví tzv. Pôrodnická ruka. To, čo ja teda mám skúsenosti, na 90% všetci pacienti majú pozitívny chvostekov príznak, majú živé šlachovo-kosticové reflexy. A v rámci doplnkového vyšetrenia by som spomenula ešte elektromyografické vyšetrenie na tú tetániu, tak tam býva pozitívny jednoznačne ten test na tetániu. Ponúkam teda možnosti, ako lepšie zvládnuť tie symptómy. A tam vlastne prichádza do úvahy magnéziové prípravky, keďže magnézium krásne teda uvoľňuje to svalstvo, priečne pruhované svalstvo, tak vždy navrhujem vo väčšej dávke teda užívať magnéziové prípravky. Čo sa týka teda tých liekov, existuje iba jediný liek, ktorý je teda lekársky predpis a obsahuje teda má väčší obsah toho magnézia. To je teda prášok na báze soli. Táto forma magnézia sa vstrebe veľmi rýchlo. By som povedala, že keďže vlastne sa to rozpúšťa vo vode, tak do jednej minúty naozaj účinkuje u toho pacienta. Ale veľmi rada indikujem magnéziový prípravok, ktorý súčasne obsahuje enzym kyselinu orotovú. Voľakedy kyselina orotová sa radila medzi vitamínmi, ale zistilo sa, že to je biologická aktívna látka, ktorá v podstate zvyšuje vstrebateľnosť toho magnézia. A vlastne preto navrhujem pacientom skôr takýto prípravok. Tetania, keďže nie je choroba, tak špecifická liečba neexistuje. Ale tým, že to je väčšinou teda spustené z tej psychickej stránky, tak veľmi dôležité je, teda, aby pacient porozumel, že o čo sa jedná. Je veľmi dôležité, aby pacientovi boli vysvetlené všetky klinické teda symptómy, ktoré môže spôsobiť tetanický syndróm, pretože nie každý pacient prežíva tie isté príznaky. A potom vždy hovorím tomu pacientovi, že je zdravý a musí sa stotožniť s tou diagnózou.